Gazdolstvo Uhlicka zorganizovalo svoje prvé westernové preteky pod hlavičkou Savr. Ja si myslím, že je to veľmi pekné podiatie a spokojný som, pretože je to prvé a myslím, že je to dobrý začiatok pre našu budúcnosť. Je tu krásna hala, dobrý povrch a aj dobrá partia, ja som sa zišla. Mal som dva mladé kone, jedno, ktoré bol prvýkrát na pretekoch, s tým som bol veľmi spokojný, a kobylku, ktorá bola len druhýkrát, ale trošku je zmena povrchu, iný ako máme doma, takže trošku sa s ním pasujú dneska ešte, ale myslím si, že to bolo fajn. Myslíte, že máte aj na výhru s niektorým z koníkov? No ja dúfam, preto sme sem prišli. V hlavnom reiningovom preteku v kategórii senior vyhrala Angelika Dobešová. Tá v oboch jazdách získala najvyšší počet bodov. Som veľmi šťastná, lebo som dokázala zase raz vyhrať a tým pádom, že sa učím v Rakúsku nové veci, tak mi to prinieslo úspech. A koľko hodín si venovala tréningu pred týmito závodmi? Sebe neskutočne veľa a jemu dva tréningy pred závodmi. A inak ho trénuje Frederika Petrušová, za ktorej som veľmi šťastná, lebo ho natrénovala veľmi dobre. Jej tímová kolegyňa, ktorá jazdí na jej koni v čase, keď je Angelika v Rakúsku, obsadila 5. miesto v preteku Reining Non-Pro. Oveľa viac sa jej ale darilo v disciplíne Western Pleasure, kde získala prvenstvo. Som to nečakala, že by sa mi podarilo taký úspech, ale vďačím tomu hlavne mojej trénerke, Angie Dobešovej, ktorej keby nebolo, tak sa tu nemôžem zúčastniť a hlavne jej koni. Takže sú to moje prvé závody, na ktoré som strašne pyšná. Na gazdovstve Uhlicka plánujú aj v budúcnosti organizovať pravidelné preteky. Niektorí z ich jazdcov už teraz dosahujú vynikajúce výsledky. Jeden taký 15-ročný chlapec už vyhrával medzi dospelými a v rámci Slovenska a pritom pred dvoma rokmi sedel prvý raz na koni. Tu u nás. Náš cieľ nebol na začiatku žiadne preteky. Náš cieľ bol, aby ľudia mohli chodiť na koníky a z toho vznikajú už aj prvé výsledky takéto. Pre TV 13 Marcel Dian a Kristýna Dobešová.